Toto je Klaudia z Milána. Zastupuje sekretárku na materskej dovolenke. Marek je Poliak. Počas 3 týždňov pracuje ako počítačový programátor. Andrew v Británii začal pred niekoľkými mesiacmi pracovať na stavbe potom, ako bol dlhší čas nezamestnaný. Títo traja Európania majú jedno spoločné. Sú dočasnými agentúrnymi pracovníkmi. V súčasnosti využívajú túto flexibilnú formu zamestnávania milióny Európanov. Klaudia, Marek a Andrew si však kladú rovnakú otázku. Možno od nich žiadať, aby pracovali za menej výhodných podmienok, než keby ich na rovnakú prácu najala priamo spoločnosť? Odpoveď je nie. Podľa Európskeho zákona o ochrane dočasných agentúrnych pracovníkov majú právo na rovnaké zaobchádzanie. Na základe toho majú rovnaké práva a pracovné podmienky ako ich kolegovia, ktorých prijali priamo spoločnosti. Týka sa to mzdy, dĺžky pracovného času, prestávok, odpočinku, dovolenky a protidiskriminačných opatrení. Agentúrni pracovníci majú rovnaké potreby ako ostatní zamestnanci, preto by mali mať prístup ku kolektívnym zariadeniam, ako sú jedálne, zariadenia pre deti a dopravné služby, a to za rovnakých podmienok ako ich kolegovia. Zároveň treba zlepšiť aj ich možnosti odborného vzdelávania. Dočasní agentúrni pracovníci by mali mať možnosť nájsť si stále zamestnanie, preto musia byť informovaní o všetkých voľných miestach v spoločnosti alebo organizácii, v ktorej pracujú. V niektorých krajinách vyjednávajú o podmienkach zamestnávania a pracovných podmienkach agentúrnych pracovníkov zástupcovia zamestnávateľov a zamestnancov, v každom prípade je však potrebné zabezpečiť zásadu všeobecnej ochrany. Každá krajina EÚ má samozrejme svoje vlastné predpisy. Právne predpisy EÚ stanovujú rovnaké všeobecné práva, ktoré sa musia dodržiavať. Lepšia ochrana pre agentúrnych pracovníkov, väčšia flexibilita pre spoločnosti.